3/4 milióna toľko budú stať tohtoročné cyrilometodské slávnosti v réžii ministra obrany Roberta Kaliňáka. Ak si pamätáte, takto pred rokom na tomto istom mieste sa verejnosti prihovoril Robert Fico, ktorý vo svojom plamennom prejave sľuboval stavať hrádzu proti progresivizmu. No a po roku sem príde opäť, bude to ešte väčšia show. Minulý rok organizovali tieto slávnosti pracovníci Ministerstva kultúry, teda Martiny Šimkovičovej. Tento rok si však vláda povedala, že cyrilometodské slávnosti má organizovať Ministerstvo obrany, teda ľudia pod Robertom Kaliňákom. Ľudia, ktorí trošku politiku sledujú, vedia, že ministerkou kultúry je Martina Šimkovičová, ktorá kandidovala za Slovenskú národnú stranu, takže tá by asi kampaň pre stranu Smer neurobila až na takej úrovni, ako si to možno v Smere predstavujú. Takže jej to jednoducho zobrali a dali to Robertovi Kaliňákovi, ktorý je zakladajúci člen strany Smer, takže za 750 000 eur vie určite najlepšie zabezpečiť, aby tá show vyznela ako taká otváracia kampaň pre stranu Smer. Dolná časť bude pre verejnosť otvorená, tam budú tí remeselníci, tie stánky, čo si spomínal, a tá horná časť bude vyhradená pre papalášov, tam sa bežní, obyčajní ľudia nedostanú, lebo tam budú mať večer papaláši zo Smeru žúrku za 750 000 eur. Ľudia im asi nezatlieskajú tak, ako nezatlieskali včera Martine Šimkovičovej.